Čau, takže vítam ťa u nového videa a dneska je to 10 vecí, čo neznášam. Teda, čo má ako na sere a tak, takže čau, ideme na to. Takže, poprvé, takže neznášam ako tým Slovan Bratislava vo futbale. Nevedia hrať futbal a tak. Hrali proti Dedine a robili sa ako najväčší frajeri, že oni vyhrali proti Dedine. Takže neznášam. Ďalšia vec. Takže po druhé, neznášam školu, ale tu asi každé dieťa neznáša školu, že než som jediný tešil. Takže po tretie, neznášam, keď niečo počúvam, sluchatka a zrazu sa voluje baterka alebo tak. A vtedy je to ako najlepšie. To neznášam, takže neznášam to proste, ale podľa mňa by to asi každý neznášal, keď ste sa zamysleli a tak. Takže po štvrté, neznášam, keď sa s niekým dohodnem niečo a dojdem ako z tréningu a zavolám mu, že či ide von a že ne, už je neskoro. No tak to je to. A to asi každý nie. Takže po piaté, ďakujem. No, takže po piaté, neznášam, keď si s niekým píšem na mobile, teda keď niekomu napíšem, ako viete, napíšem správu a on mi za chvíľu povie, že teda on mi neodpíše. To neznášam úplne ako úplne sa rage'ujem a tak, takže úplne, že Takže po šieste, neznášam, keď akože niečo chcem a nedostanem to hneď. A to úplne akože ma vytočí a tak. Ale ako nemôžem mať všetko, lebo proste nemôžem. Takže po siedme, ako správne hovorím. Takže neznášam akože idem hrať GTAčko a mama mi povie, že ideme do Lidla. To úplne, že je strašné. Len potom si, že úplne KO. 3, 2, 1, KO! Takže po 8 neznášam, keď mi ako napríklad, keď nemáme Wi-Fi alebo vypnú telku. To úplne, že Wi-Fi, to úplne, že najhoršie, lebo nemôžem natočiť žiadne video a tak. A ešte keď sa mi vypnú dáta, takže to úplne, že boom. A tak to bolo úsne. Takže proste po 9. Neznášam, keď napíšu ako na Markize, oni majú také problémy niekedy, že napíšu tam, že horná dolná a úplne sa teším, úplne, že je. A potom mi akože dojde, že tá horná dolná nejde a potom je, že úplne hovno do mňa vyletí. Strašné. A po 10. Posledné je úplne neznášam, akože úplne ohdostre, bum, je skoro ráno vstávať. To je u každého človeka podľa mňa a tak, takže toto bol konec. A uvidíte u ďalšie video, môžete mi kľudne napísať do komentárov, čo mám natočiť, aby ste mali radosť, aby som
aby ste sa zabávali na tých videách a tak. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak nie, tak odíďte z toho kanálu, nekúkajte už a čaute. A čau. Než čaute. Čau. A po 10. úplne, že ono streže bum bum bum, svetelka na mňa. No takže po 10. je skoro ráno vstávať, nechce sa mi a tak. Úplne takže tak toto bolo všetko z tohto videjka. No pardele, tam musíš prebehnúť.